Takže čaute ľudia, tu je SK Banda a dneska si zahráme opäť Star Wars Battlefront. Dneska som tu ja Kimir a je tu so mnou aj... Kupatron, čaute. A dneska, keďže multiplayer nemôžu hrať dvaja, tak si zahráme Co-op Battles. Proti botom tupým. A môžeme bojovať aj proti sebe, ale budeme spolu. Počkaj, musím to stopovať. Ty som si to stopovať. Tak daj nám 12 minút, aby sme to stihli. Star Wars Battlefront, tomo, tomo. Ty vole 3-krát tomo za každým slovom. Star Wars, tomo, Battlefront, tomo, tomo. Áno. Takže môžeme začať. OK. Poďme. Takže nebudem sa zdržovať, lebo môžeme natočiť len 15 minút. Missions, Battles. Aké si dáme Battle? Dajme si Hero Battle, to ma veľmi baví. OK, takže budeme mať Hero Battle. Ktoré? Daj Endor. OK. A keď sa nám to sem všetko nebude vmestiť, tak to rozdelíme do 2 videí. OK. Vaše to OK, milujem. takže túto. Tak, ešte. budem zase ako Imperium. Počkaj, mám tu... Áno, to je zle. Som nebol pripojený. Continue daj. Continue. Pozor, máš tu napojený headset. Tam je nejaká stará babelka, ktorá púšťa z rúk laser. Ne, to je stará babenka, ktorá sa začala ruku do zásuvky. Presne. Ktorá idete zapojiť mobil na nabíjačku. Ale nebojte sa, my sme slobodní, my vieme, že to je starý dedek. Fuj, aký je škaredý. Ale že? Palpatine. OK, kto chceš byť? Ja idem ako vždycky. Ja som Empire. rebel. A ako vždy? Ja si Boba dám- Tuk. Ja si dám Luka. Budeme spolu? Aha, tak teraz budeme akože spolupracovať, či May the nepôjdeme proti force be sebe. with us. Don't get in my way. Ja mám vždycky hustejší príchod. No veď. Takže Daj. ideme na to. Jo. Takže musíme upozorniť, že nedávno Kimir dostal túto hru a ja ju hrám... Už som upozorňoval. Aha, a ja ju hrám druhýkrát v živote. Takže... Nečakajte odo mňa moc, ale... Buba. Ahoj. Čus. Ahoj. Jak sa máš? Ja som mám veľmi dobrá, ja som mám veľmi dobrá. Som taká utočila teba uzrieť. Tu máte video. Idem na vaše výzvor. V tomto mode ide o to, že je tam hore na obrazovke si môžete všimnúť, že tokens. Keď zabijeme nepriateľa, z neho vypadne ten token a musíme ich nazbierať 100. Hej. Dobre, takže musíme z nejakých lúzerov. A ja musím nájsť nejaký video, a že všetky Ty už lúzery máš sú- 4 tokeny. Uí. Čup! Lúzer! To je náš. Prečo musíš byť náš? Tá, skočil som sem. To si nečakal, čo? Berem Omri! Berem si životy, a to neviem na čo. A mal som ich 10 minút, som to neviem, to už pomyslel, ja som ich použil. Lebo som utiekol. No, dobrá, musím Ja nájsť. si double kill. Poď do, neviem u koho je to základne, ale sú tu lúzeri, takže môžeš ich podobňať. Kámo, potrebujeme nejaké vaše tokeny. Tu máme si s dva. tým? Tu mám A jeden. ktorý sú Ups, základne? Kde si? A to je ďalší. Tak zistím, že ktorá základne je ktorá, poď si obidve sú Nezistuje. rovnaké. No veď je ten problém. Toto sa páči. Na tejto mape sa tak ťažko hľadá. Ináč, keď som bola Endor, myslel som Tatooine, ale to je moja chyba. Veď si môžeme dať ďalší battle. Dobre. Ale najprv musím rozhodnúť. Poďme pozadu. Kamoško, kde som sa You vyzrel? should leave. Jakým? Jakých dávam? Že? Ja to zatiaľ iba pobehujem a strieľam po vlast. Nikto nie je zastúpený. Ahoj. Čus? Jak sa vede? Počkaj, dáš to sa veda. I'll get it done. Aha, jasne, ja som Nice. zabudol, že ja I warned nemôžem you not robiť to pestičku. underestimate my powers. No, ne, že nemôžem, ale neviem. Počkaj, chcem vedieť, čo A to je hovorí. váš. Prečo je to váš? To I je warn you náš. not to Ja chcem underestimate my vašich. powers. Neviem, čo to Search your Okay. feelings. Let go of your hate. samé jedajské rady, ktoré je. Že nejaké veľmi, že nejaké veľmi, veľmi
že zbav sa nenávisť. Á, raketa! To iba. Pozor, idem ich odskúpiť. Ale to som si trošku ublížil, ale odskúkol som veľa nepriateľov. No tak, Papa, kde sú boba. tí vaši lúzeri, kámo, si myslíš, že tu máš tým, lebo ja si nemyslím, že tu máš tým. Ja som tu jedného pred chvíľou videl. A to si bol ty. Heavy Ty vole, Hendy, už máš 26 tokenov, ja ani jeden tým more. Ty nájdem nejakých vašich... Hej, náš! No vidíš, to máš dobré. You're more used to me, Dave. I hate you! I am a Jedi like my father before me. Presne tak, lenže on nebol Jedi, ale Sith, ale bol aj Jedi, wow. To som si No konečne! Chyba. Kone! Serpečko. Ale počujem strieľanie, za mnou sú nejaký... Bacha, užívateľia sluchádok. Tu som jednoho našiel, Hurá. Idem po ním. Bacha, užívateľia sluchadiek, pretože ja možno, keď to naštem, budem veľmi kričať, ale sa vám nebude páčiť. Ahoj, loser. Sunda. ako sa máš? Videl som tu strelbu. No konečne! To máš. Máme 2 tokeny a ty máš 40 tokenov už. Super. Daj mi prosím trošku naskok. Teda akože necháš ma, dáš mi ešte trochu čas, aby Musíš asi hovoriť bližšie mikrofón. Necháš, aby som to trochu dorovnal, prosím. No tak dobre. Lebo dosť lúzrujem. Prečo tu neznáš mojich lúzrov, tak ja lúzrujem. No tak kde sú? Naši Tam lúzry sú všade... Tam v ľavom dolnom rohu máš takú mapku. Hej, minimum. A to červené, silné, tie oblúky, tak tam sú nepriatelia, odkiaľ idú, alebo tam. Aha, dobre. Aha, to je dobre vedieť. Lebo tam práve idem všetkých pozabíjať. Som to len ja? Ja si to tak to len bude. Ale, no je tu viac. Tu, videl som tu. To sú oni. To je náš. Hurá! Somebody! Loser! Ha, headshot. Headshot ako taký morec. Nečudujte sa, keď budeme používať frázu morec. To je SK banda fráza. A je to kombinácia medzi more a borec. Takže... Čup! Tak to odfúknem preto. Ty vieš fúkať ako taký macher. Sakra, pomoc! Uďaľa, keď zomre. Ja som lietal a spadol som tam dole z balkóna. Jaký borec? A no tak. Čus. Kto? Ty. Čus ty. Zabij. Ja som práve šiel skountovať niečo. Ty vole, Možno, čo že aj zbieráš? udrieš. Možno, že aj udrieš, keď chceš. Neviem. Tak ideme. Jaká Morica, prečo zdrhá? Počkej, ja som ešte druhou stranou. Počkej. Len tam sú nejakí naši, tam vonku. Vidím modrú bodku, tam je dole, tam vidím. Hurá, modrá bodka, tam je dole. Hurá, že mám 10. Aha, vážil nejaký zase bázu, ktorú som mi požiadal. Hurá. Je divné, byť pekný. Hej, ale milujem tieto jetpacky. Milujem abilitu na lietanie, akože fakt. Aha. Ale odkiaľ, lebo to sú nejakí naši a nikoho si nevšimajú a už si nikoho Je Shock Trooper. Ahoj, náš. Nechávam ti nás, takže len ten token neberiem. Čus. Zachráň. No ja jdu po mne. Ale nie, to nešli po mne. Au, že... Prečo mám to malo životové nikoho nenájsť? Sorry, ja som sorry. Aha, tak neviem, prečo mám tak málo životov. Tam som myslel, že je nič. Niekto po mne A strieľa. pri mne sú dvaja naši. Áno, to je vidieť, lebo po mne strieľajú. Pozor, uhni. Nestrieľam.
ako taký macher. No, to Bacha. po životi. To ma napadlo, že keby som vedel, kde je sa. Zmen životové, ako si mal vzor. To 100 rok. Au. Time. Aby ste vedeli, diváci, my sme takí chudobúčky, že my nemáme ani na mikrofón. Ale momentálne nemáme mikrofón k dispozícii. A ten, ktorý sme používali pri našej sérii Internet, je už dosť starý, takže teraz túto používame. Super. Teraz tu používame headset, ktorý máme položený na stole a my tlačíme na zemi a vlastne hovoríme do neho. A je dosť ťažké udržať si takú pozíciu, aby ma bolo počuť, takže pokiaľ ma počas videa v niektorých častiach bude zle počuť, tak sa nečudujte, lebo mňa už fakt trpne pravá. Čo? Veď ja som do neho išiel streliť. Vlastne do takého iného. Počkej, teraz neviem, na akákej časti napísať. Aha, v tejto. A jaká zúzerka, ona to nevie zobrať. No Tie veď, tokeny nevedia brať. no veď Súzeri. to bereme iba my. Ako tak machry. Aha, tam si, počkej, ešte životy. Mal by si si ísť pre životy. Okej, idem pre ne. Ja ich mám plné, lebo už som dvakrát zomrel. Aha, tu si dvere, ja si narazil do steny, nejde vedľa dvere. Jo, život. Daj! Nie, ujde. Ahoj. Vieš, prečo som si ho nevšimol? Nevšimol som si ho, pretože ahoj. Prečo sa nevšimáte? Veď ja som taký krásny. Ale som fabulous. Počkaj, tu idú ďalší dvaja moji. Hurá. Kde? Poďte dvaja moji. Aha, Zároveň dvaja tvoji. What's mine? Dvaja tvoji, to znamená dvaja nemoji. Krok. Nenávidím našich. Štyria. Poďte vaši. On vaši textu. Ja som Jaký máš den? Ešte je tu hen ten brokovníček. Nech tí červení sú dosť pekní. Pozor, sú za tebou naši. Idem na nej. Paketa! Lúzeri. A idem ti odrešať stresky. Watch the... To je zábava kosiť imperiálom. A on môže stále bije. Aha, to ma bije. Boys get my mind. Ďalší nepriatelia. Ak nie, mám 2 životy. Už to začína byť zaujímavé. No, bohužiaľ. Hej. Nejaký som nesmiešný, chrovka. Mimochodom, diváci, to chrovkanie není prirodzené. What the hell? Prepadol som sa z mapy. Vypadol som z mapy ako Bože. také prasa. Je ešte veľa A zase som mimo mapy. Spavol som sa tam, kde som mal. Teda približne. Aha, niekto po tebe strieľa ako taký loser. Aha. Počkajte. Takže toto bol budík. Tieto videá môžu byť len 15 minútové, takže pokračovanie na budúce. Vidíme sa za chvíľu. Presne tak. Tak ideme, sme Ideme naspäť. znovu, čaute ľudia, my sme naspäť. SK Banda, sme tu naspäť, Jo. lebo Bedzová. Burn in hell! Aha, životy. Čo s nimi sa asi dá robiť? Úplne nič to nevie. Určite sú veľmi nepoužiteľné. No tak Destraj, prečo si ma nevšímaš? Veď ja som tu najviac Potom fabulous. za tebou. Aj predo mnou, ale ja idem na to, čo sú predo mnou. Je tu veľa! Je tu moc veľa! Čím sa udierať, áno. On je, keď stlačíš toto. Nepríjemné. Keď stlačíš. Moja noha. Au. Jau, diváci, pokiaľ nevidíte presne, jak stejnám, tak mi úplne strpla. Práve chodidlo a strašne to štípe, takže au. Rocket! I got plenty more.
pridaj! Sakra, kde je to? Ne! Ahoj. Dúfam, že nestretnem žiadnych tvojich. Bežím. Iba 7 životov. Jo. Dobre, dúfam, že ste Som niekde bezpečný. objavia ďalšie, pretože aj ja ich Quickly! Skoro, jak zlato. To sa mi nezdalo, alebo naozaj povedal, že weekly. Sused, ja som zdal. Možno povedali quickly. Haha. Weekly, be quickly. To sa nehovorí be quickly, hovorí sa be quick, ale to je jedno. A pre tých, čo nevidia anglicky, tak to znamená buď rýchly. Budeme rýchli, hurá! To prči, čo si ma nevšímate? Oh, sorry, ja som Nesnesiem, keď si ma niekto nevšíma. Ja vždycky musím byť strana, bo mám pozornosť všetko. No. To Ja sa prči s furt tebou. neviem s nejakým blbým. Prestaň po mne strieľať. Hurá, vyhral som. Asi. No dobre, takže Jaké nosíš elastiáky? toto je pre dneska všetko. Všetko? Ja som myslel, že ešte na to dvojím. Však pôjdeme, ale toto, myslím, video akože pre teraz. Jaj. No dobre, takže toto je pre teraz všetko. Takže pokiaľ ste si užili, dávajte lajky, dávajte odbery, dávajte všetko, pozerajte všetky naše videá a vidíme sa na budúce. Čaute. Bijam, čaute. Čau.